Audiokniha Work-Life Balance napísal a načítal Martin Prodaj. Úvod. Časy sú zlé a nikto nevie, ako to bude ďalej. Každý žije v neistote. Peňazí bolo málo a teraz je ich ešte menej. Ako to má človek všetko zvládnuť? Denne sa stretávame v správach s informáciami, o ktorých by sme radšej ani nevedeli, ale zdá sa, že predtým nie je úniku. Niekedy máme pocit, že svet okolo nás sa zbláznil, má nejakú horúčku alebo ešte nejakú horšiu, ťažko liečiteľnú chorobu. A my vôbec netušíme, či sa z toho pozviecha, respektíve ako dlho to bude trvať. Všeobecná nálada okolo nás sa miestami pohybuje na mode mrazu. Čo s tým urobiť? A dá sa s tým vôbec niečo urobiť? Ako prežiť ťažké časy? Ako sa nezložiť pod náporom každodenných negatívnych správ, ktoré už nie sú niekde za oceánom, ale tu, hneď vo vedľajšom dome, ulici, meste. Už to nie je niečo, pre čím by sa dalo utiecť, pre čím by sa dalo schovať, čo by sa niekde v tichu dalo prečkať. Nikto nám nedá oddychový čas, nikto kvôli nám nezastaví svet, nebude taký milý, aby nás poslal na oddychovú lavičku. Práve naopak. Všetko sa odohráva v plnom nasadení, bez zastavenia alebo čo i len spomalenia. Všetko sa zrýchluje na mieru, ktorá už dávno presiahla naše limity a koniec je v nedohľadne. Možno takto nejako to vyzerá v súčasnosti v mysliach mnohých ľudí.